Jazyky sú základom úspešnej komunikácie, ktorá dnes ovplyvňuje každú stránku života. O potrebe učiť sa ich teda nie je sporu. Vďaka ovládaniu cudzích jazykov stretávame zaujímavých ľudí, ale aj sami sa stávame zaujímavejšími. S novým jazykom získava človek prístup k novým informáciám, záujmom a kultúram. V snahe zvýšiť povedomie o európskej kultúrnej a jazykovej rozmanitosti začala Rada Európy organizovať Európsky deň jazykov, ktorý sa tento rok konal 26. septembra. V pondelok 25. septembra usporiadalo informačné centrum Europe Direct Deň jazykov aj na prvej základnej škole. A týmto sme chceli vlastne deťom približiť trošku, o čom je tento sviatok, motivovať ich, aby sa učili možno že viacej tie jazyky. A takým bonusom je napríklad to, že sme pozvali native speakerku Alison zo Škótska, ktorá je myslím takým tiež pre nich príkladom a motiváciou sa učiť tieto jazyky. I've been teaching at this cool school for a few years now. Učím už zo pár rokov na jazykovej škole Cool School, ale toto je moja prvá skúsenosť s učením na základnej škole. Zatiaľ je to super, užívam si to a je milé mať nejakú zmenu. Pred 3 rokmi som sa presťahovala na Slovensko, veľmi sa mi tu páči a myslím si, že to bol skvelý krok. Pre 16 osmakov a deviatakov boli pripravené 3 aktivity. Test, v ktorom musia uhadnúť správnu odpoveď, kartová hra a nakoniec vedomostný kvíz. Či by ste prijali častejšie takéto hodiny s nejakou anglickou speakerkou alebo učiteľkou? Je to super, podľa mňa. To aj pomôže niektorým, ktorí to nevedia tak dobre tú angličtinu, sa naučia. Myslíš si, že takto sa teda dá naučiť viac priamo, akože s nejakým anglicky hovoriacím človekom? Určite. Deň jazykov ukazuje, že učenie sa nemusí byť len drill. Hravá zážitková forma výučby má často lepšiu šancu uspieť, keďže povzbudzuje a inšpiruje žiakov, ale aj učiteľov k ďalšiemu učeniu.